Ahojte, volám sa Andrej a v tejto videoreklame alebo videorecenzii by som vám chcel odporúčiť e-shop Konrad, Konrad.cz alebo Konrad.sk. Odkaz, link si nájdete pod videom aj s kontaktnými údajmi. Tak vám odporúčam otvoriť odkaz alebo skopírovať odkaz do vyhľadávača, aj keď ja z týchto videí nič nemám. Zadámo mi nikto Lego nedá. Veľmi sa mi páčia Lego kvety, Lego kytice alebo Lego bonsai. No nikto mi dá videoreklamu, nič nedá zadarmo. Mne nikto ani za videa neplatí. Majú tu všelijaké Lego veci, ako je Lego Technik, hracie sady, Lego City, Lego Movie. Hracie sady. Tak vám veľa odporúčam, Konrad.sk. Tuto máte Lego Movie. Všelijaké veci. Z Lego Movie. Vlastne e-shop Konrad. Pod videom si nájdete všetko, vrátane odkazu, ktorý odporúčam skopírovať alebo otvoriť. Ďalej sú tu hracie sady, kde majú tiež zaujímavé veci. Ja som zberateľ takýchto vecí. A keď zadarmo mi nikto nič nedá, tu je Lego Technik. Z Lego Technik mám toho Slizera. Sú aj Bioniclovia a všelijaké veci. V súčasťach som vyhral len Lego Star Wars, ale to bolo veľmi dávno. Keď som mal ešte Facebook. Tiež tu majú pekné veci Lego Technik. Tak vám veľa odporúčam. Majú tu toho fakt veľa. Niektoré aj so zľavou alebo v zľave. Aby všetko nájdete pod videom. Čo sa týka informácií v popise a iných vecí. Tu máte Lego City. Tiež krásne autíčka, kolajnice. Člny. Takéto kaskaderské auto. Lego City útek z policajnej stanice, to je tiež veľmi pekná vec. Tak vám veľa odporúčam, keď si skopírujete odkaz Konrad, ktorý je pod videom, nájdete tam aj kontaktné údaje, ako je e-mail a telefon. Tuto sú vlastne ikon z Lego Bonsai, ktorá sa mi veľmi páči, takéto niečo by som chcel. Nie je to drahé a zadarmo mi nikto nič také nedá za video. Takáto krásna bonsajka. S takýmito kvietkami. Krásne Lego pre zberateľov a pre milovníkov kvietov a bonsai. To máte ako vo vázi. Dá sa to viac kombinovať, vlastne taký set. Tuto vidíte. Buď zelené listy, alebo normálne kvety. Veľmi pekná vec. Lego Bonsai. Veľmi sa mi to páči. Stojí to veľmi veľa. A zadarmo mi nikto nič nedá za video. Mne ani za video nikto nič neplatí. Keďže to vidíte Konrad. Keď si dáte do vyhľadávača tuto hore názov, buď Lego, iba Lego tam napíšete, alebo Lego City, Lego Technik a podobne, tak vám to výhody nájde. Tak vám veľa odporúčam. A ďalej je tu tiež pekná vec, Lego Icons. Tiež takéto krásne kvety. Ktoré sú tiež veľmi pekné, takáto kytica. Takéto niečo by ma potešilo, len zadarmo mi nikto nič takéto nedá za video. A ja na to peniaze eura nemám.
A všetci si zo mňa len srandu robia, čo ma dosť tve. Aj keď má tesi, že už mám vyše 1000 odberateľov, 1030 alebo 1024 odberateľov, ale ja nedostanem ani ten YouTube button za odbery, ani mi YouTube neplatí za videá, ale s tým ja nic nenarobím. Fakt je to veľmi krásne. Frelo vám odporúčam, e-shop Konrad. Všetky potrebné veci nájdete pod videom. Toto stojí až 53,99, 54 euro. Na mi potešilo hociaké Lego, čo sa týka kytíc, kvetov, bonsajov. A nikto mi takýto drahý dárček nekúpi, alebo neposle zadarmo za video, ale čo narobím. Ale vrelo vám odporúčam skopírovať alebo otvoriť odkaz, ktorý je pod videom. Pod týmto videom vlastne v popise, v texte. Nižšie pod videom, tak vám vrelo odporúčam. A na počas si každý odber, like, komentár, zdieľanie, keďže nič iné z týchto videí nemám. Žiadne peniaze, eurá, ani žiadne darčeky, jak iní youtuberi. Tak to by asi bolo všetko. Veľmi by ma potešilo, keby mi niekto takéto Lego poslal, kúpil, objednal, zaplatil, alebo ja neviem ako. Poteší ma každý darček. Aj dneska mi nejaký známy písal, čo som natáčal tiež nejaké videá, čo predával vlastne cez inzeráty. Tak mi napísal, akože mi niečo posle, ale neviem čo. On predáva meče a takéto veci, repliky zbrany. A meč mi tiež nikto zadarmo nedá, nekúpi. Alebo svetelný meč, alebo takéto veci. Ale veľmi by som chcel takéto kvety z Lega. Do poličky alebo tak. Ale nikto mi nedá. Tak vám teda ešte raz ďakujem za zhľadnutia, za zdieľania, za odbery a za komentáre. Tak to by asi bolo všetko. Tak ešte raz vám opakujem a spomínam, že všetky údaje, čo sa týka odkazu, ktorý treba otvoriť alebo skopírovať, e-shopu Konrad, vrátane informácií nájdete v popise alebo v texte pod videom nižšie, keď pôjdete vlastne nižšie, čo je pod videom ten text alebo ten popis, tak tam nájdete všetky potrebné informácie, čo sa týka tohto e-shopu alebo tejto web stránky. Tak vám ešte raz veľmi pekne ďakujem a prajem vám všetko dobré a majte sa pekne. Ahojte, čaute a držte sa. Ahojte.